Pekný podvečer, vážení priatelia. Dnešné rokovanie vlády potvrdilo paradoxnú situáciu, v ktorej sa nachádza vládna koalícia. Vláda ide ako hodinky. Jej členovia nemajú žiadne rozpory, pokiaľ ide o plnenie programového vyhlásenia vlády. Je veľmi efektívna a reaguje na aktuálne výzvy. Vláda dnes napríklad reagovala na požiadavku, aby finančné prostriedky zo štátneho fondu na rozvoj bývania mohli byť použité aj na modernizáciu internátov na stredných a vysokých školách. Minister dopravy Jozef Ráš predložil príslušný návrh zákona, vláda s ním súhlasila a predkladá ho na rokovanie Národnej rady. A takto efektívne sme rozhodli o všetkých bodoch schváleného programu. Konštruktívne po vláde rokovala aj koaličná rada. Naším cieľom je zabezpečiť funkčnosť Národnej rady, teda aby vládna koalícia mala v parlamente väčšinu. Je známe, že poslanecké kluby Hlasu a Slovenskej národnej strany stratili časť svojich poslancov. Preto som dnes veľmi privítal dohodu, ktorú som dosiahol s pánom predsedom Hlasu Matúšom Šutajom Eštokom a pánom predsedom Slovenskej národnej strany Andrejom Dankom. Zmenili sme koaličnú zmluvu tak, že doterajší pomer, pokiaľ ide o členov vlády, 7 za Smer, 7 za Hlas a 3 za Slovenskú národnú stranu, sa mení na pomer 9 za Smer, 6 za Hlas a 2 za Slovenskú národnú stranu. Toto vážne politické rozhodnutie mi umožňuje ako predsedovi vlády postupovať v súlade s koaličnou zmluvou, keď budem navrhovať spoluprácu poslancom Národnej rady, ktorí opustili poslanecké kluby Hlasu a Slovenskej národnej strany. Smer Slovenská sociálna demokracia získal politickú kontrolu nad Ministerstvom športu a cestovného ruchu a Ministerstvom investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Oceňujem, že obnovovanie vládnej väčšiny v Národnej rade sa deje za zatvorenými dverami. Som posledný, kto by mal chuť otravovať verejnosť s vnútrokoaličnými záležitosťami. Ďalšie kroky budú včas oznámené. Mám obrovskú výhodu, že v tejto mimoriadne citlivej agende sa môžem oprieť o takú silnú a stabilnú stranu, ako je Smer Slovenská sociálna demokracia. Vo vládnych kuloároch a na koaličnej rade sme pochopiteľne veľa hovorili o medzinárodnej situácii. A dnes sa v Paríži koná stretnutie priateľov vojny. Podobné bolo aj v pondelok a kvôli nemu som telefonicky hovoril s predsedom Európskej rady Antóniom Koštom. Predsedovi Európskej rady som jasne povedal, že Slovensko nemá na takýchto bojových stretnutiach čo robiť, pretože ako zástupca Slovenska som na európskych radách neustále prezentoval iný názor na vojnu a do popredia stával predovšetkým mier a okamžité zastavenie vzájomného zabíjania sa Slovanov na Ukrajine. Nakoniec moje postoje mi dali viacerí v Európskej únii dobre pocítiť. V roku 2022-2023 keď vterajšia slovenská vláda robila na nás v opozícii všemožné svinstvá, Európska únia ani nemukla. Nakoniec, prečo by mala brániť nejakého opozičného lídra, ktorý mal iný názor na vojnu na Ukrajine alebo na migráciu, ako sa vyžadovalo? Pravda, pani predsednička Európskej komisie. Neformálne stretnutia priateľov vojny v Paríži sú výsledkom úplne zbytočnej nervozity, do ktorej sa Európska únia dostáva vlastným pričinením. Nervózni sme, keď nám americký viceprezident v Mníchove povie pravdu. Nervózni sme, keď nás Spojené štáty a Rusko nevolajú za rokovací stôl o mieri na Ukrajine. Mali by sme prestať vyplakávať. Mali by sme zvolať riadny summit všetkých členských krajín Európskej únie a naliať si čisté víno. Svet vo februári 2025 je úplne iný ako svet v decembri 2024. A buď to akceptujeme a zareagujeme na to, alebo sa opäť rozplačeme a budeme robiť všelijaké trucpodniky. S výnimkou Slovenská a Maďarská Európska únia 3 roky podporovala vojnu na Ukrajine. Nepočúvala naše výhrady, že stratégia zneužiť vojnu na Ukrajine na oslabenie Ruska nefunguje. Nepočúvali, že konvenčnú vojnu nad Ruskom nie je možné vyhrať. Na argumenty, že zbytočne zomierajú 10 000 Rusov a Ukrajincov, nám odpovedali, že Ukrajina môže rokovať o mieri len vtedy, ak bude na to dostatočne silná. Prepáčte za úprimnosť, ale o mieri
sa začalo rokovať v čase, kedy Ukrajina už slabšia ani nemôže byť. A pohnútka Západu zneužiť vojnu na Ukrajine na ekonomické a politické oslabenie Ruska bude viesť k tomu, že Ukrajina dopadne úplne inak, ako si možno predstavovala pred rokom či dvoma. Stačili 3-4 úprimné a pravdivé vety spoza Atlantiku a zo zbožňovaných euroatlantických vzťahov sa stáva prežitok. Západ 3 roky podporoval vojnu. Tvrdil, že stále nie je čas ani len na prímerie. A teraz, keď nový americký prezident prináša nové mierové vetry, sa Európa snaží dostať do polohy mierotvorcu a pchá nohu do dverí, ktoré chcú aspoň na teraz predstavitelia Spojených štátov a Ruska zatvoriť, aby mali kľud na rokovanie. To akože, kto má uveriť úprimnosti európskych krajín, že chcú sedieť za rokovacím stolom a úprimne rokovať o mieri? Veď toto slovo bolo v Európskej únii 3 roky takmer zakázané. Európa by mala zobrať zodpovednosť za ostatné 3 roky a vytvoriť priestor Spojeným štátom a Rusku na rokovanie. Rovnako by sa mala prestať urážať. Na to nemá žiadne právo. Európska únia by mala začať rokovať o vlastnej zahraničnej politike, o novej kvalite vzťahov medzi Spojenými štátmi a Európskou úniou, v ktorých Spojené štáty ekonomicky Európe nič nedarujú a v ktorých nepovažujú inštitúcie Európskej únie a Európsku úniu ako celok za rovnocenného partnera. Súhlasím, že výsledkom rokovania medzi Spojenými štátmi a Ruskom môže byť niečo, čo nebude zodpovedať spravodlivému mieru pre Ukrajinu. Čo sa takmer s istotou stane. A to najmä vďaka prístupu Západu k vojne. Ale ak to bude mier a skončí zbytočné zabíjanie, k takejto dohode by mala Európska únia pristúpiť konštruktívne, neatakovať ju, ale pokúsiť sa vylepšiť ju v prospech Ukrajiny, za plnej účasti Ukrajiny. Snažím sa robiť suverénnu slovenskú zahraničnú politiku založenú na miery, dodržiavaní medzinárodného práva, na nezasahovaní do vnútorných záležitostí iných krajín, orientovanú na všetky 4 svetové strany. Slovenská verejnosť zhodnotí, či to tak je alebo nie je. Členstvo v Európskej únii považujem za životne dôležité, preto sa aktívne zúčastním všetkých fór a podujatí, na ktorých sa bude Európska únia pretvárať. Súčasne využijem slovenský potenciál rokovať na všetky 4 svetové strany. Aj preto zajtra odchádzam na pracovnú cestu do Spojených štátov. A agenda mierových rokovaní bude najpodstatnejšia. Po návšteve Číny, Južnej Kórey, Brazílie, Ruska, Turecka, Srbska, Vatikánu to bude z mojej strany ďalší pokus o aktívnu slovenskú zahraničnú politiku. Držte mi palce a pekný večer.